Mladá generácia je naše svedomie. Pri príležitosti Dňa Zeme som prišla diskutovať o zelených témach so študentkami a študentmi Pezinského gymnázia, na ktorom som kedysi študovala. Svojimi otázkami a záujmom ma utvrdili v tom, že tému životného prostredia a zmenu klímy považujú za naozaj dôležitú. Klimatická zmena sa dotýka nášho každodenného života, ekonomiky, dopravy, ovplyvňuje nás na každom kroku. Možno kroky, na ktorých sa dokážu zhodnotiť štáty, nie sú dostatočne dôrazné a neprichádzajú včas. Nie je však iná možnosť, než pokračovať v tejto ceste ďalej a najlepšie je začať každý sám od seba. Týmto sa riadíme aj v prezidentskej kancelárii. V septembri 2020 sme si stanovili cieľ stať sa prvou verejnou inštitúciou na Slovensku, ktorá chce dosiahnuť klimatickú neutralitu už do roku 2030. Pre študentov a študentky sme realizovali projekt Klimatickej akadémie, ktorú za 3 ročníky absolvovalo takmer 80 mladých klimatických lídrov a líderiek. Ocenením prezidentská zelená pečať zasa motivuje ďalšie úrady, organizácie a inštitúcie, aby si po vzore našej kancelárii osvojili štandardy zelenej inštitúcie a nasmerovali obnovu a prevádzku svojich budov k udržateľnosti. Klíma nepozná hranice. Ktokoľvek ju chráni alebo je naopak ubližuje, dôsledky vždy pociťujeme všetci spoločne. Študentom nielen Pezinského gymnázia prajem, aby ich záujem o zelené témy pretrval a aby na svoju budúcnosť nemuseli hľadiť s obavami, ale s nádejou. Prezidentka následne vyhrnula rukávy a posadila stromčeky. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.